Dneska tu máme opäť Minecraft Survival. Po minulom šťastnom diele, čo ak ste ho nevideli, tak si ho určite pozrite, kde som našiel v tejto dedine 2 diamanty, tu sú, a plus ešte diamantové brnenie na koňa. Tak možno si myslíte, alebo mi neveríte, že som to tam dal v kreatíve, tak ak mi neveríte, tak tu máte seed. To máte kľudne, možno ho dám aj do popisu videa, uvidím, ale tu je, ešte si ho môžete popozerať. Takže, dobre. A pokračujeme. Ja neviem akože presne, že čo by som z tých diamantov urobil. Ale akože dobre je, že máme 10 obsidiánu. Takže vlastne už potrebujeme už len pár obsidiánu a môžeme ísť do nedru, takže čo je celkom dobré. Prípadne možno ešte v zničenom portále v čestke. Prípadne, alebo keby sme našli že rovno zničený portál, tak by to veľmi dobre bolo. Ale ja zatiaľ do Nedera nepotrebujem ísť. Proste zatiaľ tam nejak ani neplánujem ísť proste. Počkej, čo tam je? Aha. Počkej, to je mačka. OK. A v tomto diele možno ešte si popozeráme ostatné tu na domy. Prípadne, ale čo by som chcel, takže by sme išli na lov. Plus, ak by sme v noci, ak by sme porazili skeletona, tak pozor. Vlastne by nám asi podľa všetkého dropla kosť, aby sme si mohli ochočiť psa. Čo podľa mňa by sme tu možno aj našli, keďže tu je les. Smrekový ešte obzvlášť. Ale zatiaľ ešte kým je deň, tak môžeme ísť ťažiť. OK, tu máme nejakú takúto trhlinu. Neviem, či si to môžem nazvať trhlinou. Ale podľa mňa to áno, aj môžem nazvať trhlinou. OK, zoberám si toto, uhlie. Uhlie sa nám predsa len môže zísť na vypekanie. Nehovorím, že presne v tomto diele, ale proste sa nám možno zíde. Nikdy neviete. Ale asi bude veľmi malá pravdepodobnosť, že nájdeme ešte ďalší diamant. Takže ja si možno z tých 2 diamantov urobím diamantový meč a nie. Počkaj, čo to je? Čo tam je? Akože no. Tam je reálne armor trend. Môžem si to zobrať? Yes, máme chestplate. Čo to je? Ok, toto som to nedal. Fakt, tu to je. Fakt, máte si, takže prečo by ste mi nevedeli? Plus ešte k tomu seedu. Potom, keď som neukazoval cestu k dedine. Som dosť ďaleko, tu máte súradnice. Takže si ich potom môžete nájsť a tu prísť do tejto dediny. A plus možno aj by ste chceli hrať na tomto svete, lebo je tu akože... Počkajte. Tak, krása. Ok, máme rezervnú helmu. Takže čo je aj celkom dobre. Yes, tu je vlk. Ja si ho tu ohradím, reálne si ho tu ohradím, aby som si ho mohol ochočiť. Nie, neutekaj, počkaj, nemôžem ho posadiť, nie. Prosím, tu ostaň, tu ostaň. Lebo tento je aj tuším dosť vzácny.
Tak ale aspoň vieme, že sa to vyskytujú. Čo už. Dobre, takže ideme teda na lov. Počkaj, ja si odomiem ten diamond meč. A pôjdeme teda na ten lov. Ja sa ešte tu vrátim do dediny. Zaleziem do nejakého doma, napríklad do tohto, aby som sa tam ľudia mohol byť. Čau. Dobre. Kde mám crafting table? Tu. A ty tu čo spíš? Čo ho zobudím? Čau. Snad som ťa nenaštval, akože no. OK, takže si urobíme hneď v druhom diele diamantový meč. To proste je extrém. OK. A keďže ja nie som nejaký veľmi dobrý na Minecrafte, tak neviem, že či akože... Ja počkať, ja si tu nastavím spawn point. A idem do boja. Keep inventory mám zapnuté. Takže možno, asi ideme. Kúsok sa bojím, ale ideme na to. Máme dobrý meč, takže prečo by som sa bal? Tam už je čo? Zatiaľ po mne nič nejde, ale ja sa nesťažujem. Ja sa tu nám možno vystaviam na tento tu strom. Viem to takto tu v kľude pozorovať. Ešte tu si prípadne sa zabarikadujem, aby ma nič neodhodilo. Ale fakt akože no... Nie, že by som sa sťažoval, ale je mi to také podozrivé doslova až. Alebo sa... Ja si skontrolujem difficulty. Ešte naozaj mám normálnu. Hej, normálna. Akože ja si nechcem dať. Ale tu to mám. OK. Možno, aby sme dali aspoň tento argument. Čo je toto? Toto neviem, čo je. OK, možno by sme sa pozreli na argumenty nejaké. Zasyp. Aha, OK, toto čo je? Aha, toto je to, aha. Aha, hej, počkaj, nemáme nejaké? Rozstav železo? My sme rozstavili železo? Halo? Aha, biele sú, čo sme neurobili, hej. No veď my nie sme čarodejníci, takže... OK. Halo? Toto je nejaký rozbitý svet? Alebo... Jaj, počkať, aha. Počkať, majú tu Iron Golema? Zatiaľ som ho nevidel, ale... Asi ho tu budú mať. Tak ja sa asi predsa len vyspím. Ale keď tak, ak sa tu vôbec spavnuli nejakí mobovia, tak budú horieť. Takže tie kosti možno predsa len získame. Prečo tu všade majú tieto tu veci? Tu nám majú Blast Furnace. Pozor. Toto si zoberiem. Čo je toto? Akože za nejaká štruktúra v dedine? To je také divné. Ja nemám žiadny mod. Akože, OK. Je to nejaké celé divné. Mám taký pocit, že celý tento svet je taký ako keby divný. Ale ešte som nebol vo všetkých domoch, takže tu majú čestku. OK. Niečo tu majú, po pravde. Aj toto si možno zoberiem, jedine sa mi plní inventár. Teraz by sa mi dačo zišlo. Alebo možno, že by som sa tu
usadil, alebo nejaké veci im tu teoreticky môžem nechať. Akože všetky veci tu sú také dlhé, sa mi to tak zidlo. Počkať, hneď jednu vec urobíme tu, že si dáme do ľavej ruky. Nejakú vec môžeme. Takže napríklad si dáme crafting table do ľavej ruky. Neviem prečo, ale... A tu nás si dáme... Môžeme si tu dať nejak... Čo si dáme tu? Možno kameň. Ale akože už potrebujem si sa kde udomácniť. Niekde blízko tejto dediny, ako som už spomínal v jednotke, že si chcem postaviť tú farmu na železo. A zase bývať takto v dedine je také divné. Ja síce tu som vtedy bol. Že tu nás sa môžeme... Tu sú dve dvere. Co to je? On tu má nejakú predsieň a normálnu miestnosť. OK. Týmto som sa ešte nestretol. Aj tu je toto. OK, radšej si ani ďalšie veci neberiem, lebo sa začínam dosť plniť. Ale akože teraz by sa mi hodil počkať, teraz by sa mi fakt hodila tá opustená dedina, sakra. Lebo ja teraz potrebujem jeden string a tam ten získam z pavučiny. Ne? No to som mal myslieť skôr, sakra. Ne. Počkať, mám tie boble, tak si zoberiem ďalšie, akože no. Keď už niečo, tak si toho zoberiem veľa. Keď už mi to využíva celý stav. Aspoň mi toto už nebude dávať damage, aj keď na to stúpim iba omylom. Čo je toto? Čo? Ty nič nerobíš? Aha, ja som Počkať. Dáme. Ale prečo nechceš obchodovať? Sakra. Môžete dať mečo? Vy čo chcete robiť? Vy tu jumpingujete? Sorry. Toto nechcem robiť, len som... Chcel sa pozrieť, že čo ponúkate za trady. Možno by som si aj zaobchodoval. Alebo možno teoreticky mohol byť toto zatiaľ môj dom. Je to tak pekne, ja by som si to samozrejme to ešte nejak prerobil podľa seba. Možno aj hej. Viete čo, ja asi v tomto budem bývať. Dám si tu nejaké blbosti. Napríklad, no, OK, blast furnace není blbosť, ale aktuálne ju asi nebudem potrebovať. Uhlie, to sa mi teoreticky možno zíde, toto asi tiež nie. Ani toto, styky, tie sa mi keď tak možno ešte skôr zídu, toto si zoberiem, toto na konia. OK, toto možno si ani nemusím odkladať, ale neviem prečo to robím, ale si to proste odložím. OK, toto, máme stejky, takže chlieb nám treba nebude. A akože sme sa celkom vyprázdnili aj. Čo je, aha, máme tu nejaké, mapy majú idečka, OK. Ani toto asi tak nebudeme hneď potrebovať. A tieto akaciové plenky tiež nie. OK, sme sa fajne vyprázdnili. OK, tu nám môžeme si sadnúť.